Bola možnosť, tam sa nám zdala voda veľká, pozrieť trochu vyššie druhý dok. No a tak to vyzerá. Tak to vyzerá. Poradíme sa, či ho zmeráme, lebo most nevyzerá dobre. Pôjdeme sa aj most pozrieť a zvolíme snáď najlepšiu variantu. Dostal na Bachorenice. No a tak to vyzerá most. Tá voda dole je stále ešte veľká, aj keď vidieť, že opadla minimálne o meter. Je tu väčší prúd, takže nebude tam snad pieskové dno. Tibor, neviem. Podvaly sú stredom, neviem prečo. To znamená, že jedna strana je, kde je šína? Po šíne? Jedna strana podvaly, druhá strana po šíne. Dušan, tam je železná šína. Jedna strana po šíne, jedna strana po podvale. Kvôli tomu sú podvaly stredom. Ale kera? No však musíš nájsť, kde je šína. Tak to je jeden, druhý. Skratka, most je len pre peších, alebo ozaj pre tých odvážnejších, jedným kolesom po šíne, jedným kolesom po týchto podvalách. To bude celkom zle, možno by to šlo. Tá výška 10 metrov. Tento Ural tu pred týždňom vo veľkej vode utopili.
vytěhl ho bulozer, kdo opadla, takže náš problém. Bulozer je zanknutý, plurále sice opravuje, čistí, nevím, ako prejdeme. Brod jsme prešli a nakonec tu ostaneme vysieť za Uralom a bulozerom. No uvidíme. A komáre útočia, tak toto je nepredstaviteľné. Musím skončiť. Musíme skúsiť ten Ural aspoň meter potiahnuť, inak skrátka neprejdeme. Neprejdeme, kilogram je spriečený, takže my musíme ten Ural meter potiahnuť naspäť. Snáď to pôjde a potom by sme mali prejsť pomedzi nich. No, uvidíme, čo to podarí. Víš, ako hovoril jeden na bojne? Dajte ho dvojmo! Ja nevedel čítať písať, a víš, čo hovoril? Človeče, hýbe sa. Hýbe sa, hýbe sa. Dobre, dobre! Podrel sa úplne zázrakom. Ural sme potiahli, teraz musí Vlado výjsť. Aj, môžeš. Dobre, už si celý, môžeš, pôjde, môžeš. Môžeš ešte. Pôjde, môžeš. Dobre. Dobre, vystav sa. Môžeš. Dobre, a... Rovno! Ešte po sem. Dobre, a už tento. Dobre. A teraz nadväzujeme družbu s vodičom Uralu, ktorý v predchádzajúcom brode ho utopil. Lado, postav sa za predulár, pred Ural, tak. Idi, sita. Idi. Pálo. Idi. Так.
Ide sada. Fotku budete mať, Pálko, odfot sa tam. No. Toľko vody bolo? 3 dní naspäť tento Ural bol utopený. Som to tam potáhal, tých 50. Pálko, chod teraz ukázať, pokiaľ bola voda, aby to bolo na kamere. Ježiš. Tak ukazoval. Tu bola voda? Tak. Tak bola voda. Ну, вот видите, закрутило. Да, видите, за 2 минуты.